Takže čaute, volám sa Boben a vítam vás v mojom novom gameplayi na hru Minecraft. Mám tu aj hostia, volá sa Čajka SVK, Zdravím, zdravím. takže rád by sme natáčali ten gameplay vlastne a dostali sa čo najďalej. Práve sme si vygenerovali novú mapu, tak poďme niekde brať z púšti. Čakaj ma. Jasné. Menšie lagy. A to sa dá ešte. Tiež by sme chceli každý deň natočiť aspoň jeden part gameplayu. Uvidíme, ako vás to bude baviť. Keď budú nejaké odbery, tak môžeme aj viacej videí natočiť z iných hier, napríklad Trackmania alebo podobne. No tak počkaj. Zabitie prasty, nech máme jedlo. Však mohli sme si spraviť strom a meče, aby to išlo lepšie, ale však jak povieš. Chceme ísť do toho normálneho biomu, lebo v púšnom by sme toho moc nemali. Ani drevo, ani nič. Ja idem také drevo na skalu nazbierať. Počkaj, kde budeme? Však tu hore nahoru, poď. Dobre, ešte pozabijem tieto prastie. Tiež ja natáčam aj let's play na hru Skyrim, také tak si dajte moje videá, dajte mi lajky, komenty, odber, keď sa vám to páči. Boben, ešte by si mohol No. stiši hru, keby náhodou, že to moc hučí, aby bolo dobre počuť, čo rozprávame. Jasné, je to. Mám to stišené úplne. Teraz chvíľku, prepáčte. Si niečo nastavím. No, takže počkaj, kde si? Ja som tam hore na skale. Počkaj, vytvoríš ty crafting table, alebo ja? No už mám. Dobre. A my sme zbytočne vytvárali dva. Tam hore som na skale. Táto hora by aj mohla byť, lebo tu mám, ako vidím, veľkú jaskyňu. Dole máme vodu, piesok, príšery, všetko. Tak ja si spravím meč. Hlavne musíme ísť nájsť nejakú vlnu. Počkať, je to truhlica, dám ti tam drevo, sprav si takú výbavu aj ty. Však ja ťažím, pôjdem zabiť, čo sú to ovce, aby sme mali postele. Spravím dve postele a... Dobre. Ja zatiaľ také jedlo nazbieram. Tiež sa chystáme aj nejaké návody vlastne natáčať, ako spraviť, čo viem, mob trapku alebo farmy automatické. aj nejaké tie X-farmy. No. Som si mohol niečo vyenchantovať a podobne. Samozrejme môžeme spraviť nejaké návody, redstone, nejaké hodiny spraviť digitálne alebo podobne. Všetko v pohodičke bude, vieme, poznáme. O dnešnom parte hlavne by som chcela, aby sme sa nejako zabývali, nejaké suroviny naťažili. Každý part bude mať tak do 30 minút, lebo dosť to má dlho uploaduje vlastne na YouTube, tak No, zbytočne ľudí to ani nebaví, tak dlho pozerať. takých 25 minút je podľa mňa optimálny čas. No. Samozrejme. Jo, teraz chytám menšie lagy. Neviem ako ty. Už som aj hladný. Počkaj, už idem hore, mám dosť mesa. Hlavne cobblestone, aspoň na 5 aby sme mali. Nech sa nám to opeče. Meso upeče, hej. Tam hore, Ovce tu príď. nevidím. Nie sú žiadne ovce, nemáš? Mhm. Dúfam, že trafíš na tú skalu. Poď sem. U, Čo ti nejde? čakaj, netuším, kde si. To je nejaká chyba. Poď sa pozrieť. Tu som Bobo. No, vidím ťa. Doberca sa, keď to zbadáš. Tak ukážeme aj divákom, že? Neviem, či to mám len... Aha, lak. Dobre. No tak poď sem. Neviem, či to mám iba ja bugnuté, alebo... Kašli na to, však už tu máme hneď aj zo začiatku uhlie, som našiel. Tu je cobblestone. Hneď si môžeme vyťažiť. Však ty poď sem, však dám ti sem to jedlo. Ale uvidíš tu jamu obrovskú. Nevadí, a ja som ju tam mal, videl som ju. Veď tam je hneď láva, veď to ideš. A chyba, ani bedrock tam není. Nevadí, poď sem, samo. Pôjdeme, tam budú diamanty. Hej. Počkaj, ešte vyťažím toto drevo. No tak rýchlo dones drevo, že? Lebo vôbec nemám
na Ako krumpáč. zapadá slnko? No tak ja do zemi vykopem. Ešte nie. Ja do zemi vykopem zatiaľ jamu, jo? A ty sprav 2 krumpáče aspoň. Kamenné alebo... Normálne zatiaľ. Počkaj, musím sa nájsť. Správ pec. Však nemám na ten krumpáč drevo. Tak sprav krumpáč, chod na ťažitka, alebo stolom sprav pec. Je tam aj uhlie, hneď to môžeš vyťažiť. Ja nám to tam doles. Nevadí, však chod naťažiť, tam hneď napravo je a je tam aj uhlie. Stačí nám 5, ale naťažím viacej na krompáč. Mhm. A tiež vám aj spravíme vlastne, ako si spraviť vlastný Hamaše server. Ak nemáte. Lebo veľa ľudí to nevie, napríklad. No. Taký aj bez lagov. Stačí mať výkonný počítač vlastne a lagy sú vôbec To je nie. to najpodstatnejšie. Hoď mi jedno drevo. Alebo máte server, tak nevolajte s kamarátmi cez Skype, lebo strašne to buguje. Čekaj, hoď mi jedno drevo. Počkaj. Jeden, alebo nehaj, už mám na kamenný To vlastne. máš, ty si delino. No tak už to nehaj. Počkaj. Nice, díky. Spravím, máš kamenný? Ešte ďaravený, počkaj. Tak, Idem dať vypiecť. Ináč, vieš čo, iba frišku postaviť nejaký príbytok. no však už máme v zemi, neboj sa. Fúha. Boben myslí na všetko. Čo ma hitlo? Jedlo. Hladný som. Tak sprav pec rýchlo. Počkaj, ja sa nažerem surového. Nie, surové. Jedno. Nezabije ťa to. Idem rýchlo vyťažiť, Tak daj opiecť. Ja mesa 16 kusov. Idem uhlie vyťažiť, áno. Tak a kde si dal? Ja ich mám pri sebe. Však, Tak čo keby si mi to nesol? však počkaj, uhlie, aj tak to nemáš s čím piecť. Máme drevo. A tak drevo nehaj. Je tu tonu uhlia. Počkať, mám 3 kúsky, ti ich dám. Nehaj skôr na torče. Však vieš, koľko tam je? Ja iba také 3 kusy ti dám. Už to aj mňa zabíja. Daj si jedno surové. Nie, nedám. Až to meso vypal to. Ideme pohľadať tie ovce. No, ty mohol by si. A však vlastne v zemi si môžeme. Nechceš jedlo? Už je upečené. Zoberiem si na cestu. Pumpkiny, nádherné. Počkaj, zasadím tu, sapling mám. Tak zasadím, ne? Zase jasne. Škoda, že nemáš železo. Železo, fú, odkiaľ? Však idem, spravím si kamenný krompáč, vyťažím železo. Zasadím tu stromy. Nech nemusím kopu, nech zabiť. No, ja to uhlie vyťažím zatiaľ, jo? A už sa stmieva. Už nám narastol strom. WTF? Výborne. Idem pre to uhlie, rýchlo, aby sme mali na torče dole. To nevadí, môžeme dole ťažiť. Zo surového dreva. Kašľať na tú posteľ, zajtra spravíme. No. Vôbec nesledujem čas, ale tak. Čak to pohode. Ešte nemôžeme dlho natáčať. Dobre, prenesem tú truhlu do pivnici. No, respektíve do našho domu. Zobraj crafting table. Počkaj. Ty vole, tu je uhlia, jak... Vieš čo? Ale už o tom, že hráme normál. Áno. Zombíci ti budú lietať. Ty vole, však ja proste kopem a tu je toľko toho uhlia. Tak počkaj, sprav dvere. Je tam drevo, myslím, som tam nehal. Spravím. Krátku. Už mám 25 uhlia a stále ďalej kopem. Toto nie je možné, ale tak dobré aspoň. Nice. Uhlie sa zíde. 33 uhlia mám. No už idem do domu sa vyspať. Zobral si pec, alebo si ju tam nehal? Zobral som všetko. Nice. Pod stromom to je, že? No, Hoho. Čajka umí. No tak počkať. Zoberme si jedlo a môžeme nájsť nejakú jaskinku. niečo, že
vykopeme základné suroviny, železo troška. No však. Koľko máš jedla? Ja mám 3 kusy. Počkaj, tu máš lopatu, už ju znič. Nehaj, už mám dosť. Znič tú lopatu. Potom zničím, keď bude treba na vlačku. Ja si spravím krumpáč ešte jeden. Torče. Ja meč spravím hlavne aj. Torče? Nemáme drevo na to. A kde si to všetko uhlie? Drevo? Nemáme. Drevo samo. Jakže? Drevo není proste, no. Ale mám, ty tu máš. Správ torče. Hopa. Ty si lajbak. V peci, všetko. Ty kokos. No to som natočil, ne? Tak určite. WTF? A ne tma. No. Tak daj aj sem na začiatok, ne? Počkaj, takto. Nice. Takto. No tak poďme rýchlo. Nehaj, mám všetkého dosť. Poďme rýchlo niečo naťažiť v tomto dieli a Potom spravíme túto dolu takú dlhšiu chodbu a ty pôjdeš doľava. Nižšie a ja doprava. Tuto. Ty chod doprava a ja pôjdem doľava. len aby sme našli hlavne to železo. Budem ostrihať jednu ovcu, dve a máme hneď. Daj mi fakle. Daj mi aspoň 5. Pochodni. Zop. Všetky? A ty? Čak ja mám, polku som ti dal. Nice. Už by sme si mohli nájsť nejaké tie diabloky. Dia? Jasné. Hneď od začiatku. No to som hral. Som mal single player, čo som omylom vymazal. Pre inštalovanie Windowsu som tam... Hneď som našiel dve tie dedinky. V jednom som našiel 3 diamanty. U kovára. Druhá bola vedľa. A potom som našiel hornú časť železnej výstroji a v druhej dolnú. No a to vám dáme jeden tip. Keď sa ocitnete na pušti ako my sme to síce nespravili, chceme si normálne zahrať. Keď nájdete dedinku, tak tam nájdete kovára a môžete ísť do jeho druhy a máte tam dosť cenné veci. Ja som tam mal napríklad 10 diamantov a golden čestku. Čiže to vám radím, vždycky tam chodte. No ja sa to sa oplatí tam ísť. Počkať, ja už mám dosť uhlia, 20 kusov. Čože? Ja som ešte nenašiel. Hej, tak čo spravíš? X-ray zapnutý? Ale nie. Už som skôr celý krumpáč zničil. Pozri sa, či jak je na tom počasie, či už nie je deň. Netuším, úplne dole som, stále idem nižšie. Však aj ja. Á, železo! Železo. Hĺbka jaká si? Takže sme späť, prepáčte za menší off-screen, ale nejak sa mi pokazilo natáčanie. Naťažili sme si nejaké jedlo, železo a dosť uhlia. Večer sme lovili vlastne kostlivcov a tak. No a teraz by sme chceli pokračovať, spraviť nožnice a nejakú posteľ. Dobre, ja idem spraviť tie nožnice. Jak povieš? No, počkaj, 3 železa mi nehaj na krumpáč. Ako vidíte, dík. Máme tu 3 kosti, pumpkin, zhnilé meso, akože meso zo zombíka, tiež som si spravil pár nástrojov z kameňa. Všetko vám ukážem, čo sme spravili zatiaľ. Tuto kamoš Čajka išiel dole do hĺbky a tuto zase ja. Neviem, prečo sa mi natáčanie vyplo, ale to nevadí, môžeme pokračovať ďalej. Poď sem, tu máme Idem. totálne mŕte stromov. Je tu Nice. kravy, Mám tie slepky. Počkať. A jedna ovca. Kravy, jednu si chyťme, dajme ju do barikády, lebo padajú, proste mlieko. Mlieko. Ale ani Počkať, to, ani to nemám hlinu. Vieš čo, ani to nezabíme všetko. No nie všetko. Potom, keď budeme mať, čo to je, tú úrodu, neviem, jak z pola, Pšenicu. obilie,
No, Tak môžeme množiť prasatá. no jasné. Oni pôjdu za nami, premnožíme ich a máme peknú farmu. No, takže, ale rád by som zabil aspoň pár sliepok napríklad, vajíčka, no, na torty vlastne ich ani potrebovať nebudeme. 3 vajíčka, Áno, 3 3 vajíčka, alebo 3 kg mlieka a Jaj. 2 pšenice. presne tak, ako vraví môj kamoš. Tieto prasatá, ako všetky vidíte, si necháme. Aj Ale kravy. nič to není. Počkaj, pamätáš si cestu naspäť, hej? Tiež Výborne. kostolivca vidím. Hej jo. Tiež neviem prečo, Wow, tu je láva. hej, presne tam som. Tiež neviem prečo, ale nejaké bugy v grafike. Kostolivec s nami vybabral. No ako vidíte, máme tu nejaké bugy v grafike, za to sa vám ospravedlňujem, ale je to len predsa server Hamaši. Teraz prepáčte za lagy. Sa mi z tejto rokliny. Ľahko. No tak ja som zase nazbieral nejaké jedlo. Tiež naťažím nejaký piesok na sklo. Lebo skla je vždycky málo. Ako už iste Dneska si viete. spravíme, jak Boben hovoril, mobtraku, nejaký ten... Na XP, aby sa nám ľahšie ťažilo, stávalo. Všetko, jak sa patrí. Už mám nejaký ten piesok. Čajka. Neviem, kde si ty, ale ja plávem. Hej, počkať. Vieš, čo je tá diera v stene? Oproti tej láve? Som pri láve. Tak tam sú normálne zombíci, tam je dungeon. Poďme tam. Poď pri tú lávu, čajka. Áno, určite tam bude dungeon, podľa mňa. Lebo mi odtiaľ sami zombíci vychádzajú. Hej, neviem, kde si. Pri tej láve som. Kde bol ten kostiak. No, ja neviem, kde som, chápeš? Kade si šiel? Do lesa? Cez smerom? Takže neviem. Rob si, vieš čo, srandu. Som v tom lesi. Sprav si nejaký oný stĺpik z hliny, alebo čo? Počkaj. Ja som teraz v takom hustom lesi. Ja viem, tam bol ten les. Je tam pri tebe je voda? Tak vodopád. Vidím psa. Tak, počkaj, nič mu nerob. A vidím viacej psov. Však to by ťa zabili. Ani do nich nebuchni. Potom, keď budeme mať, čo sú to kosti, tak nejakého si môžeme uvlastniť. Ochočiť. Mačka sa tu dá. Áno. Keď pôjdeme do, čo sú to, džungle, tak tam nájdeme, potom im dáme aj rybu. A vlastne sa môžete mať aj psa aj mačku. No čajka, Mačka kde si? ešte neviem, čo robí, ale pes vás ochraňuje. Napríklad, keď hitnete čo len prasa, tak vám ho zabije. No kde si, ja som v tom lese už skoro. Skáčem, neskáčem. Akože ja som... Vidím Endermana na strome. Ja som nad tým lesom. Počkaj, spravím veľký stĺp do neba. A vykopávam jamu, keď ho uvidíš, tak je dobre. Fúha, ja mu určite uvidím v lese. Ale tak keď tady Enderman. Aha, už ťa vidím. Vidíš ma? No ešte sa modlím, aby som doskočil do vody. Ne. Nice. Však tým smerom je náš spawn. No počajka. Presne za tebou je tá jaskinka. Poďme rýchlo tam. Vieš, keď padáš Endermana, tak mu hitujú do nohy, tedy by sa nemal akože premiesniť. No, takže Ďalšie bugy. nevadí, ale my ich využijeme, lebo my sme bugeri. Dáme spawner. Konec. Zombie odtiaľ vychádzajú, ale tá... Nádherný dungeon, ako vidíte. Aj na budúce by sme sa tam mali vydať, podľa mňa. Tiež sa musím nájsť, lebo som hladný. No, Žiadne ovce to ma fakt vytočí teraz. idem aj ja smerom do lesa, dvaja sa nestratíme, hádam. Osta ďalšia buglina. Čo ti peče? Tam nespadni, lebo tam nie je žiadny. To je dobre, prečo sa takéto robili. Zlý sit, asi. Podľa mňa. Ale tam nemáš ani bedrock. Tuto, Bobo. Tu skáčem. Netuším. Spadni tam.
Za tebou. Za tým stromom, tam. Pozor, nespadni tam. Nevidím Ja ťa. ti to no, nespadni tam. Kde si? Vidíš to? Ja nevidím ani teba. Počkaj, lagy. Strašne veľké. No. Zase. Kde si? Tu som tým magor, čo ma nevidíš? Kde? Bobo, pod tebou, tuto. Ty si úplne v retard slepý. Pod stĺpom? Ne, počkaj. Aha, už sa vidím. Aj, ty karmel. Aha, takže to mám asi jabuk. Ty tady chodíš a ja tam vidím úplnú jamu. No nevadí, počkať. Poďme radšej naspäť, lebo ja už som úplne stratil kontrolu, kde som a už tiež natáčame dosť minút. Ja mám strašnú lagy. Niečo s tým spravíme potom. Kde ti ukazuje FPS-ka? Mám zapnutý Fraps, tak preto mi ho ukazuje. Poď spravím schody hore. Na Minecrafte niekde by mali byť. Netuším kde. Poď, robím schody hore. Mhm. Poď už na náš spawn, dúfam, že tam trafíš. Jasné, že tam trafím. Takže som trochu nešťastný, že sme nenašli tie ovce. A ja. Vidím náš úžasný strom. No a tým, že sme vlastne teraz spravili tak veľký offscreen, lebo nechtiac sa mi vyplo natáčanie a nechcel sa nám začínať od znova, tak ďalších minimálne 10 partoch žiadny offscreen nebude. Všetko budeme robiť pred vami, ťažiť úplne všetko. Čajka, No ani som povedz doma. k tomu niečo. Že mám také lagy, že sa to nedá ani povedať. To sa napraví, neboj sa. Počkaj. Zle máme zasadené tie stromy, vôbec nechcú rásť. Počkaj sekundičku. Kde si? Skúsim povypínať tie sprostosti. Radšej už pod na spawn, nech to môžeme ukončiť. Počkaj, za chvíľu som tam. No, som skoro tam. Už sa zase stmieva, akurát sme to stihli. No, takže týmto by sme dnešný part chceli ukončiť. Za ten offscreen fakt prepáčte, ale nejak sa to pokazilo. Posral. Asi tak. No, takže ďakujeme vám za pozornosť. Keď sa vám toto video páčilo a chcete aj ďalšie party, tak mi prosím vás dajte like nám, odber na môj channel a hlavne chceme veľa zhliadnutí. Takže sa majte a ahoj.